Pozupa. Páči sa ti? Ak mi chceš náhodou darovať svoju fotografiu, tak sa nenamáhaj. Mne úplne postačíš aj živý. Tebe? Narobím si milión kópií a budem ich vypúšťať z rakety. Ako pozdrav z našej mačacej planéty. A to by sme háda mali byť na tej fotke obaja, nie? Vieš pa, po prvej by si v tom klobuku vyzerala smiešne. No a po druhé, smiešne. No dobre. Čo plávíš, pa? Vyzeráš v tom klobuku naozaj fotogenicky. Môžeš robiť našej mačacej planéte naozaj reklamu. Kocúr v klobúku. Ľudia často využívajú mená zvierat na reklamné účely. Ty by mohol robiť reklamu na klobúky. Alebo na automobily. Uvádzam príklady. Packard, šedý vlk. Opel, rosnička. Ford, Mustang. Chevrolet, Impala. Hurá! Tak aj my môžeme byť slávni, pa. Len si to skús predstaviť. Mercedes, pa. A favorit Pi. Navrhujem Pipa Impala. Pipa Impala? Celkom obyčajné zviera. V čom len môže byť to tajomstvo úspechu? Možno je dôležitá dobrá postava. Typická štíhla postava Impaly juhoafrickej. Žltohnedé zafarbenie. Čierno-biela kresba v okolí chvosta. Dĺžka tela 120 až 180 cm. Hmotnosť 40 až 80 kg. To by asi stálo za to, poznať ich jedálny lístok. Výhradne rastlinná potrava, traviny, vetvičky, lístie, kvety stromov a kríkov, plody. Pije dvakrát za deň. Potrebu vody dokáže pokryť aj rosou. Už viem, ja to viem. Má nízku spotrebu. To je jeho tajomstvo. Za to tvoja spotreba nie je nejakým tajomstvom. Závislosť na období dažďov. V období sucha sa samec niekedy nestihne do rána vrátiť ku stádu. Jeho miesto i hneď zaujme iný samec. No prosím, veď je to horšie ako s tým tulákom kudu. A z toho si potom berú ľudia príklad. Tento tu dokonca ani len nepočkal, pokým sa ten druhý nevráti. Súboju rohami predchádza zastrašovanie. Slabší sa podriadi a vzdiali. Víťaz ho prenasleduje na väčšiu vzdialenosť. Ak je tajomstvo úspechu také jednoduché, tak môj zastrašovací postoj by odradil každého raz dva. Veľké šelmy, lev, leopard nezastrašujú. Veľké šelmy okamžite zautočia. Nelovia však na poludnie. Impaly vtedy bezpečne privádzajú na svet mláďatá. To sú ale múdre mamičky, tie antilopy. Levy na poludnie vyspávajú a
tak sa maličkým nemôže nič stať. A mne sa vidí, že práve spoznávame tajomstvo úspechu Impaly. Pozri na tú rýchlosť! Najmenej 200 km za hodinu. Opravujem. Rýchlosť cvalu 60 km za hodinu. Vynikajúce pohybové schopnosti. Skoky 10 metrov dlhé, 3 metre vysoké. Počuješ, pa? 10 metrov. To by nedokázal ani lev. A čo tie väčšie zvieratá? Čo sú s nimi? Tie by mohli doskočiť ešte ďalej. Omyl, sledujeme vodárku jeleňovitú. Ťažkopádny beh, slabé skokové schopnosti. Charakteristická biela kresba tvaru elipsy okolo koreňa chvosta. Vodárka. S takým menom práve v horúcej Afrike? Ohrozené stádo hľadá záchranu vo vode. Nad hladinu vyčnieva iba špička papule s nozdrami. Účinne sa bráni údermi rohov a kopí. To teda verím. Všimla si si tie roží skápa? Rohy len u samcov. Rekordná dĺžka 92 cm po zakrivenie. Mne sa ale zdá, že tá impala dáko divne vonia. Nezdá sa ti, Pi? Vonia? Srst vodárky silno premastená tmavým olejovitým výlučkom kožných žlias zabraňuje premočeniu srsti vo vode. Charakteristický silný pyžmový pach prenáša sa aj na meso. Pre ľudí nejedlé. Niektoré šelmy ho tiež odmietajú. Myslím, Pi, že sme objavili aspoň tajomstvo neúspechu. Žiadne kúzla, žiadne triky. Viem však, kde je úspech skrytý. Na to ja mám. Ľahká strava, častý pohyb, reklama na štíhle nohy, každý povie kosť. Tajomstvo, úspech, vec je prostá, úspech je vždy totiž bez tajomstva. A ja viem ešte o jednom tajomstve, že s prázdnym brúškom toho veľa nenavymýšľaš. Nenašla by sa niekde aspoň taká malá sušená myška vševet? Prečo nie? Myška, presnejšie Fiat Topolino, len pre náročných. Ty jeden vševet! My sme tá posádka, čo prišla sem.